Dobre, tak základná otázka vlastne je, že nech vznikne akákoľvek nová vláda, parlament, nech to zloží teda ktokoľvek, dá sa povedať, že sú dnes tie veľké kauzy, rozbehnuté už kauzy okolo rôznych politi politických nominantov ohrozené? Ja si myslím, že, že to tak nemôže byť. Uh, to znamená, veľa vecí je už uh, v súdnom konaní, sú podané obžaloby, niektoré veci sú v odvolacom konaní, niektoré veci sú už aj právoplatne skončené. Áno, iné veci sú v prípravnom konaní, to znamená, prebieha ešte, ešte, ešte vyšetrovanie. A sa zhodneme asi na tom, že by bola veľká tragédia pre každú normálnu krajinu, keby výsledky volieb ovplyvnili priamo konkrétne nejaké uh, trestné stíhanie, nejaké konkrétne veci. To, to, by, to by, myslím si, že bol začiatok konca právneho štátu a to si myslím, že sa ani nestane. O, jasné, že nemôžeme si to predstaviť tak, že teraz niekto príde a tu zapalí nejaký spis alebo ho, ho, ho rovno skartuje, ale čo teda ö, v praxi najhoršie sa môže stať? Napríklad, že nejaký prokurátor príde o ten prípad, že, že sa preloží inému prokurátorovi? Viete, naozaj by bolo z mojej, z mojej pozície neúplne zodpovedné a korektné špekulovať, čo sa môže naj, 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 najhoršie stať. To je naozaj možno téma v tomto okamju pre že aké sú možnosti v trestnom poriadku, v zákone o, o prokuratúre, respektíve ak by sa zmenil zákon o prokuratúre, ale to aj nechcem v tomto okamihu vôbec nejako komentovať, to mi neprináleží. My pracujeme, ako sme pracovali v minulosti, to znamená, že, že ideme presne podľa toho, aká je konkrétna dôkazná situácia, aké je presne procesné štádium a podľa toho ideme. V tomto sa nič nemení. O, neviem, či ste pozerali, ale teda na úvodnej tlačovke Roberta Fica po, po víťazstve vo voľbách v podstate odkázal verejnosti, že nielen vy nemáte čo hľadať na úrade špeciálnej prokuratúry, ale aj o, konkrétne vaši dvaja kolegovia, pán Šurek a pán Repa. Dnes e, ste vlastne reagovali, že je to nepriateľné, aby sa politická moc vyhražala či už prokurátorom alebo justičným orgánom, ale... Je to vôbec pre vás prekvapenie? Veď toto tu počúvame už mesiace. Aj konkrétne mená, konkrétne mená sudcov, konkrétne vaše meno, že jednoducho po, po prevzati moci uh, tu nemôžete ostať. Takže prečo je to pre vás prekvapenie? No ale som nehovoril o sebe samozrejme, hovoril som o kariérnych prokurátoroch, ktorí, ktorí celý, celý život uh, pôsobili na prokuratúre od okresu cez kraj až po, až po špeciálnu prokuratúru a považujem za naozaj e, prekračujúce všetky hranice akceptovateľné, e, ak e, je vyhrážané sa zo strany politickej moci kariérnym prokurátorom alebo koniec koncov samozrejme, že, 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 aj sudcom. Sú viaceré krajiny, v Rakúskej stiahne bývalý kancelár, v Čechách bývalý predseda vlády, vo Francúzsku bývalý prezident, v Bruseli, myslím, podpredsednička Európskeho parlamentu. Ja som teda neregistroval a samozrejme, že oni komentujú, že to sú účelové stíhania a sú nevinní, vo väčšine prípadov jasné, veď to je ich právo a je to aj nejaká súčasť ich obhajoby. Ale aby sa vyhrážali prokurátorom, kariérnym, ktorí si konajú svoju, svoju prácu, to si myslím, že, že, že v civilizovanej časti sveta je, je naozaj nepriateľné. Michal Šurek dozoroval takú celkom významnú kauzu bývalého špeciálneho prokurátora Dušana Kováčika, napokon dnes už je právoplatne odsudený bývalý špeciálny prokurátor. Ondrej Repa za, zasa myslím, že stíha okrem Jozefa Brhela aj aktuálne rozkradanie vo vojenskom spravodajstve. Mm, to má kolega. To má ale, kolega. Ale, uh, ale je, vlastne ja riadu, som preto aj povedal na tie, prebačte, na, tie, na tie tlačovke, že uh, uh, z tých 30 prokurátorov, ktorí sú na špeciálnej prokuratúre, viac ako 20 z nich má aj nejakú profilovú kauzu. Čiže to nie je o jednom, je jednom dvoch, dvoch ľuďoch. Áno, doktor Šurek, doktor EPA stíhajú, zastupujú profilové kauzy mimoriadne úspešne, musím povedať, takže preto akákoľvek snaha ich nejakým spôsobom škandalizovať alebo sa im vyhrážať, je proste cez čiaru. Ale sú na očiach a jednoducho ich menuje aj, aj Robert Fico. Ale nakoľko beriete tie slova vážne, pretože je také jednoduché dostať prokurátora zo špeciálnej prokurátory, len preto, že si to nejaký politik zahlási, že za, veď sú tu isté mantinely, isté sú aj spôsoby, ako, ako ich ho dostať, ale myslíte si, že je to také jednoduché? No nie je to jednoduché isto, ale, ale myslím si, že je potrebné sa ozvať, aj keď to je v tej výhražke v podobe zatiaľ teda verbálnej. Lebo ani tieto neboli, neboli to ani zamečiare takéto vyhrážky. Ja chápem, znovu bol ten úzus, že však politikov nestíhame, vysoko postavené osoby, oligarchov tiež nestíhame, sú to vlastne kamaráti. Ten úzus sa, sa v roku 2020 vďaka práci mojich kolegov vlastne akoby skončil a začali trestné stíhanie, aj vplyvných osôb. A máme naozaj, však vy to mapujete, veľa právoplatne odsudených, viacero nepravoplatne odsudených, desiatky ďalších trestne stíhaných, obžalovaných a tak. Takže chápem, že, že, že to nejakú reakciu muselo vyvolať u osob, ktoré sú podozrivé, obvinené, obžalované, alebo ich blízky sú tiež stíhaní, alebo niekedy aj odsudení. Ale, ale, proste aj tá reakcia musí mať nejaké, nejaké, nejaké hranice, ktoré sú v, v právnom štáte je ešte akceptovateľné. A toto už akceptovateľné, podľa môjho nie. No ale funguje uh, systém ochrany prokurátorov, úradu špeciálnej prokurátory natoľko funkčne, že uh, nebude možné alebo nebude jednoduché pre politikov, aby si tu vytipovali konkrétnych prokurátorov a poslali ich preč? No, v tomto rámci zákonom, ktorý dnes je nastavený, tak, tak, tak politická moc samozrejme, že, že, nemôže robiť výmeny na, na prokuratúru, tak by to konec koncov aj malo byť, aby sa nemohla mstiť za trestné stíhania, ktoré vedú k vplyvným osobám. A, ale taký je dnešný právny rámec. Teraz, a ja nebudem naozaj špekulovať, že čo sa môže v právnom rámci zmeniť, nezmeniť, to, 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 to mi neprislúži. Môžu prísť o napríklad. To je, vec, to je vec, to je vec parlamentu, a, Okay. Môžu prísť o previerku, napríklad? Teoreticky, ale to tiež je v zásade preskumateľné v súdnom konaní. Ak by o previerku prišli, tak sama takáto skutočnosť ešte nie je dôvodom zo zákona, aby prišlo miesto na špeciálnej prokuratúre. To nie je tam úplne presne, presne upravené. Nie je to dôvod na vlastne odvolanie z funkcie na USP, takže, takže je to komplikovanejšie. A... Existuje teda možnosť, že ak by sa do toho zapojil generálny prokurátor, a hovorím vo všeobecnosti, nemusíme, nemusíme menovať e, aktuálneho, ale vo všeobecnosti, ak by sa generálny prokurátor zapojil do takéhoto niečoho, napríklad, že navrhne disciplinárne stíhanie, tak takáto možnosť je, že by mohol niektorých konkrétnych prokurátorov úradu špeciálnej prokurátory odstaviť aspoň na čas? No generálny prokurátor samozrejme, že, že, že má právo moc iniciovať disciplinárne konanie voči všetkým prokurátorom na špeciálnej prokuratúre, ale o jeho návrhu rozhoduje najvyšší správny súd. To znamená, že, že uh, tam to rozhodnutie je zverené do rúk nezávislej justície. Ale mohlo Súdnecva. by sa stať, že ak ráda prokurátorov bude súhlasiť, takže dočasne môže byť uh, pridelený niekam iným prokurátorom? Teoreticky to možné je, ale nechcem o tom naozaj vopred špekulovať, čo by sa mohlo stať, to je na takú akademickú akademickú diskusiu. Uh, napríklad ja pevne verím, že aj rada prokurátorov ak by nastali nejaké, nejaké pohnuté časy. Ak nastanú, tak, tak e, si uvedomí svoju zodpovednosť. No práve tými Aj otázkami, práve tými otázkami mierim k Marošovi Žilinkovi, ktorý e, podľa všetkého teda sa dostal k informáciám, ktoré zazneli na tlačovej besede a keď sme sa vlastne pýtali, e, aké stanovisko k tomu zaujme, tak povedal, že nebude reagovať na, na politikov. Uh, úrad špeciálnej prokuratúry predsa patrí pod generálnu prokuratúru. Mm. Tak nemrzí vás, že sa Maro Žilinka nezastal vašich kolegov? Mrzí ma to. Ale to je všetko, čo tu môžem povedať. Nechcem to ďalej, ďalej rozvíjať. Ani nechcem rozvíjať. Uh, proste to je vec pána generálna prokurátora. Samozrejme, on niekedy na politikov reaguje. Niekedy je pomer, pomerne, pomerne, rozsiahlo. Ale kedy reaguje, kedy nereaguje, to je jeho rozhodnutie, ktoré mne neprináleží verejne komentovať. A vnímate tam nejaký kľúč, kedy reaguje a kedy nereaguje na politikov? tak myslím si, že ten kľúč tam vnímateľný je, ale znovu nechcem ho verejne komentovať. Vy sa s ním bavíte nejako aspoň interne, lebo chápem, že nechcete si odkazovať niečo, niečo verejne, ale že, či sa s ním bavíte aspoň na nejakej osobnej úrovni, m, ako budete riešiť tieto útoky, bola naozaj ako masívna e, politická kampaň pred voľbami namierená aj voči prokurátorom, tak e, ako ste si to interne možno rozobrali? Sme sa o tom asi párkrát rozprávali v takej všeobecnej rovine, ale asi na to máme rôzny, rôzny, názor, ako a kedy reagovať. A naozaj nechcem, nechcem ja verejne komentovať názory pána generálna prokurátora, alebo jeho reakcie, alebo jeho absenci v reakcii. To, to, to je vec, ktorú, ak teda on zváži, tak bude komunikovať on určite. A ja znovu stále, ani u nás my nemáme záujem byť s generálnou prokuratúrou v spore. My si chceme robiť svoju prácu. Máme Veľa práce, každý jeden z nás, sme 2-3 dní v pojednávačke v týždni, máme strašne veľa veci v prípravnom konaní, čiže my nepotrebujeme ešte nejaký čas venovať nejakým sporom a dohadovaniam. Vôbec nie. Proste to tá, tá základné posolstvo, ktoré som ja vždy sa snažil dávať, je, nechajte nás pracovať. Ak by nám súdy začali oslobodzovať profilové kauzy, potom si sadne povedzme, niekde asi robíme chybu. Nemáme asi dosť dôkazov. A taká situácia nenastala. Vy ste už povedali, že nebudete, uh, nebudete po vzore teda prezidenta Policajného zboru Štefana Hamrana odchádzať predčasne alebo nejakým spôsobom dobrovoľne. Ale na druhej strane, Nebolo by to možno v tejto situácii aj vhodné, aby ste ochránili úrad špeciálnej prokuratúry pred nejakým masívnym reorganizovaním a, a nejakými zmenami, ktoré možno pôjdu aj, aj nasilu, aj bagrom, aj, aj zmenami zákonov, že predčasne uvoľníte toto miesto a, a tým aj ochránite možno svojich kolegov a samotný úrad. A v čom by som ich ochránil? No, že, keď že, vidíte, že už politici nebudú keď zasahovať možno tak masívne. Keď vidíte, že, že, že tu sú, je tu zámer uh, postihnúť alebo nejako vyhrážať sa kariérnym prokurátorom, už teraz, tak v čom by som jeho chránil? Uh, podľa mojej mienky, ako som povedal na tlačovke, proste ja nie som nováčikom vo verejnom živote ani v advokácii. Nikdy som z žiadného boja neutekal, nevzdával sa. A ani to teraz neurobím. Neurobím to. Ani keby to bolo pre vyššie dobro? Len neviem tam to vyššie dobro nejako identifikovať. No, že ak by ste sa vy dobrovoľne vzdali stoličky špeciálnom prokurátora, politici by už nemuseli mať napríklad záujem o reorganizáciu, o, o naozaj nejaké masívne zmeny, o zmenu zákona, aby nejakým spôsobom vyštvali no, ale, ako osobu. Ale keď v situácii, keď, keď napádajú kariérnych prokurátorov už teraz po voľbách, čiže nielen mňa, ja som sa na tlačovke sebe vôbec nevenoval. Venoval som sa tomu, že ako je začiarov napádanie kariérnych prokurátorov tak v čom by tam nejaká zmena bola, keby som ja opustil pozíciu, v ktorej teraz som? Upokojíte vášne politikom. Že by si povedali, že tak v poriadku, už nech tam tí uh, ostatní prokurátori, ktorí robia profilové kauzy, na ktorých politikom záleží, lebo tam sú stíhaní buď oni, alebo ich blízko. A povedali, fajn, dobre, už, už nech idú už nech idú svojim, svojim spôsobom. No to sa to mi zdá byť pomerne naivná predstava. Vy ste často vlastne pripomínali, že, že vysvedčenie vám dávajú súdy, pripomínali ste vysokú úspešnosť prokurátorov úradu, špeciálnej prokuratúry na, na súdoch. Máme tu naozaj mnoho právoplatných rozhodnutí. Ale za každým vlastne mnoho politikov a političiek vyšlo s tým, že kritizovali vašu osobu, že kritizovali vašu politickú minulosť, že kritizovali vaše právoplatné odsúdenie a tak ďalej. Tak keď sa na to spätne pozriete, nezožal by úrad špeciálnej prokurátory uh, úspech s výsledkov, keby ste na uh, jeho čele neboli vy? To sa musí pýtať niekoho iného, nie mňa. Ja v svoju prácu hodnotiť nebudem. Uh, dobre, viete, že, že, od roku 2020, konca roku 2020, ja som nastúpil začiatkom roku 2021, čiže v tom období v zásade, je to, je to radovo rozdiel pár mesiacov, uh, nastali a sústavne pretrvávajú obrovské útoky na, špeciál, na špeciálnu prokuratúru. Na prokuratúru, na mňa samozrejme tiež, ale, ale teda aj na kolegov. Či by to niekto ustal lepšie a či by viac ochránil uh, špeciálnu prokuratúru, to nie je otázka na mňa. To som musel pýtať niekoho, niekoho iného. Ja seba o nebudem. Uh, jeden zo spôsobov, ako vás vlastne dostať z úradu, je, že by napríklad uh, uh, zobrali alebo teda uh, zrušili vašu previerku. Je toto vlastne najväčšia slabina vo všeobecnosti špeciálneho prokurátora, že je to pomerne jednoduchý manéver, ako ho vyštvať z úradu? No, uh, síce zákon uvádza, že, že, že každý prokurátor špeciálnej prokuratúry musí mať počas celej doby pôsobenia na, na USP e, bezpečnostnú previerku, ale to nie je, ale, ale jej strata nie je dôvodom na odvolanie z funkcie ani špeciálneho prokurátora, ani prokurátora USP. Dva a pol roka tu vlastne verejnosť počúva kritiku, že krivíte zákon, že, že vedete nejaké politické procesy. A vy už ste aj v minulosti uh, spomínali, že ste akoby mentálne mimochodný, aspoň teda pripravení, že, že vám možnosť nesú nejaké, nejaké obvinenie, že voči vám bude niekto krivo svedčiť. Tak ratáte s tým dnes... O to viac, že toto by bola jedna z možností, ako vás napríklad odstaviť? Pozrite, ja si myslím, že, že, že z ľudí, ktorí na zverejne napádajú, že, že, že sú manipulované trestné stíhania, v skutočnosti tomu nikto neverí. Je to len v zásade vec, ktorá je na prezentáciu. A poviem teda aj dôkaz toho, aby som ne, ne, bol, bol konkrétnejší. A odposluchy na polovinskej chate, kde sa osoby, ktoré nás častokrát obvinujú, že manipulujeme stíhanie, rozprávajú. Ale oni sa nerozprávajú o manipulovaní trestných stíhaní. Oni nehovoria, že Kováčik, Bodor, Kočner sú nevinní. A proste voči nim sa krivo niekto svedčí a niekto nahovára svedkov na krivé výpovede. Nič také nehovoria. Hovoria o tom, ako im treba pomôcť, aby títo ľudia nevypovedali ďalej. A to je autentická komunikácia. Samozrejme, na tlačovkách hovoria niečo iné, ale toto je autentická komunikácia, ktorá je dôkazom toho, podľa mojej mienky, že žiadne konanie nebolo nikdy ani manipulované. Výpovede všetci vieme, že sú v princípe pravdivé. Treba ich preverovať samozrejme. A žiaden súd, žiaden súd nikdy nespochybnil integritu nami vedených trestných stíhaní. Čo to je odpovedia si na tú otázku. No nie tak celkom, lebo otázka znela, že či rátate s tým, že, že vás jednoducho odstíhajú a toto bude spôsob, Aha, ako no, sa vás zachráni. Však môžu skúšať, čo uznajú za vhodné. Ja môžem aj za kolegov, myslím v tomto hovoriť, za seba určite. My vieme, čo, akým spôsobom sme postupovali v posledných rokoch. A sme presvedčení, že absolútne zákonným spôsobom. A nech skúšajú, čo uznajú za vhodné. V tomto ja si myslím, že každý má čisté svedomie a pokojný spánok. Myslím si, že nikto z nás nemusí používať... Uh na, na zaspatie nejaké upokojujúce prostriedky. Vy ste spomínali poľovnícku chatu a tam sa práve bavili aj o takej jednej z kľúčových kaos, e, ktorou je očistec. To je vlastne zločinecká skupina v štruktúrach policie na, na čele s Norbertom Boderom, Tiborom Gašparom. ale vlastne od decembra 2021 je podaná obžaloba. Medzi tým sa hľadal zákonný sudca, potom e, to na chvíľu skončilo teda niekde na, na najvyššom súde a my sme sa stále nedopracovali k hlavnému pojednávaniu tak, e, Otázka na mieste je, že či niekto účelovo zdržiava túto kauzu. A kto to je? No je podľa, ako ste povedali, obžaloba, už to bude pomaly dva roky, áno, boli tam námetky závetosti, potom to bolo pridelené inému sudcovi, ten preušil konanie, povedal najvyšší súd, že rozhodol nezákonne, nesprávne rozhodol a má v tom konaní pokračovať. V tomto okamihu ja teda nechcem samozrejme, že, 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 komentovať rozhodnutie sudcu, ktorý preušil konanie, ani by to nebolo z mojej ako zvlášť rozumné. To sudcovia, pred ktorými argumentujeme v našich, v našich kauzách, kde podávame obžaloby, takže určite ich ja nebudem verejne, verejne kritizovať. Ale to je otázka na súd v tomto okamihu. Ale už ste sa s niečím takým vôbec stretli, že takto dlho sa proste dva roky pingponguje ja som, nejaká Ja mzloba? som spomenul, ak boli prípadne kedy, keď boli spory o príslušnosť alebo niečo podobné, jasné, takýto prípad asi, asi, asi nebol. Ja som aj spomenul na tlačovke, že máme jednu obrovskú výhodu, že, že vo veciach, ktoré dávame obžaloby na súd, tak špecializovaný trestný súd rozhoduje vo veľmi rozumnom krátkom čase. Aj nevezobné veci, to je obrovská aj výhoda pre spravodlivosť musím povedať, že v rozumnom čase sú, sú kauzy, kauzy končené. Uh, ale na konkrétnu kauzu očistec na to ja odpoveď nemám, lebo, lebo z našej strany my tiež čakáme na, na postup uh, sudcu, ktorému bola vec pridelená. Máte dôveru, že sa to začne pojednávať niekedy? Nie je to ve, ve, vec mojej dôvery, proste čakáme na rozhodnutie sudcu, ktorý, ktorý danú vec pojednáva. Uh, stíhaný Tibor Gašpar uh, vo voľbách získal vyše 132 tisíc preferenčných krúžkov od voličov. A o čom to svedčí? Vôbec nebudem volebné výsledky ani komentovať, ani kandidátov, to mi absolútne neprináleží. Vy si viete predstaviť, že, že získa nejakú exekutívnu funkciu, že, že, že bude mať naozaj vysoký post? Nechcem to vôbec, vôbec komentovať. Myslím, že z mojej strany by to bolo úplne nenáležité. Viem, že nekomentujete ani kauzu Vladimira Pčolinského, ale čisto technicky exriediteľ SIS sa najprv zbavil obvinenia vďaka paragrafu 363. Potom, keď ste ho vlastne znovu obvinili, hovorím vy ako úrad, v roku 2022, tak uh, ste sa naozaj veľmi ponáhľali s podaním obžaloby, potom sa to opäť vrátilo. A teraz máte vlastne na úrade špeciálnej prokuratúry od leta návrh na podanie obžaloby a stále nie je tá obžaloba podaná. Teda zatiaľ nemáme kauzu bývalého rieteľa SIS na súde. Uh, Nesvedčí to o tom, že ste naozaj v minulosti hrali preteky s generálnou prokuratúrou? Nech už bola motivácia akákoľvek. Nie, myslím si, že, že nie. Konec koncov to rozhodnutie Najvyššieho súdu, kde bola odmietnutá obžaloba, konštatovalo, len, konštatovalo teraz nechcem že len, ale len jedno procesné porušenie. To znamená, že keď bol nariadený úkon preštudovania veci pri skončení vyšetrovania, tak nebola preverená správnym spôsobom, procesne správnym spôsobom PNK obvineného. Hey, to, to bola jediná vlastne výhrada Najvyššieho, Najvyššieho súdu, inak, inak bolo prípravné koranie vedené zákonne, tak to povedal Najvyšší súd. A tým, že som tie veci vylúčený, tak ja e, s kolegom, ktorý tú vec ma pridelil, nekomunikujem o tie veci vôbec. Takže neviem, kedy bude podaná obžaloba a či bude podaná obžaloba. Takže aby ste aj chápali, že, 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 že vo veciach, kde som vylúčený, ja s kolegami ani po nejakej neformálnej stránke sa nerozprávam alebo neriešim to. A Tomu to znamená, ja rozumiem, to je v poriadku, že, že, ale že, ako to že, pôsobí na verejnosť? Že, že, že kľudne, ak, ak dáte nám otázku, ja posuniem kolegovi, a aby ste chápali, že ja sa v tejto veci nejako e, nemôžem, nemôžem ani, ani vyjadriť e, veľmi a už vôbec nezasiahnuť, keď som tie veci vylúčený. Ako to pôsobí na verejnosť, že, že v roku 2022 sa tam vlastne uh, uh, ponáhľali s lehotami, aby tam náhodou nezasiahlo no, medzisek? Že sa, sa ponáhali s lehotami, však normálne vyšetrovanie prebiehalo pomerne dlho, pokiaľ si pamätám, aj po, po tom druhom obvinení. No asi tri mesiace. Áno, boli tam vykonávané viaceré úkony, predpokladám. A ja som bol v tej veci vypočúvaný, takže viem, že, pre, že, že prebiehali. A e, vyšetrovanie teda v nejakom okamihu skončilo. Ani neviem, e, kedy, keďže v tej veci som vylúčený, kedy bol podaný návrh na podanie obžaloby. My tu máme interné lehoty na špeciálnej prokuratúre, v akej je potrebné návrh na podanie obžaloby, obžaloby e, vybaviť a o ňom rozhodnúť. A predpokladám, že v tomto prípade ešte tá interná lehota prekočená nebola. Uh, pomerne významnou bola aj kauza Sumrak, kde bolo vinený Robert Fico, Robert Kaneňak a ďalší, uh, že teda zdiskreditovali alebo pokúšali sa diskreditovať ex-prezidenta Kisku uh, a boli tam aj teda ďalšie skutky. Tiež, generálna prokurátora vám to zrušila, uh, odsudený je len v podstate Tomáš Rajecký, nejaký ITčkar, ktorí sa priznali k tomu, že vynášali nejaké informácie. Uh, má verejnosť sa zmieriť s tým, že jednoducho toto sa už nepodarí uh, opäť nejakým spôsobom naštartovať a že už ďalší aktéry, nech to bol ktokoľvek, už nebudú za túto diskreditáciu um, nejakým spôsobom potrestaní? To trestné konanie stále beží, znamená to, to živá vec. A nie je tam samozrejme, že nie je nikto obvinený v tomto štádiu, ale nechcem to tým pádom nejako ďalej, ďalej komentovať, lebo, lebo ide o živú, o živú trestnú vec. Poviem len samozrejme tú skutočnosť, ktorá je verejne známa, že to prvotné, prvé obvinenie bolo vlastne zrušené generálnym prokurátorom, respektíve myslím, že tiež to podpisoval pán prvý námestník v konaní podľa paragrafu 363 trestného poriadku. A napriek tomu, že pri rozhodovaní o OBSB konštatoval najvyšší súd dôvodnosť vedeného trestného stíhania. A znovu to poviem ešte k tej, k tej dôvodnosti stíhaní. Za 2,5 roka, čo som na, na, na špeciálnej prokuratúre, nám súdy rozhodujúce o väzbe vytkli len v jednom prípade, že nebolo vedené dôvodne trestné stíhanie. A to bolo v prípade takej známej influencerky a jednej drogovej trestnej veci. V každom inom prípade, aj keď napríklad sme sa nezhodli so súdom, že čítame dôvod nejaké väzby, útekovej, kolúznej, preventívnej, tak vždy konštatovali súdy pri preskúmovaní tej základnej materiálnej podmienky väzby, že trestné stíhanie je vedené dôvodne. To znamená, že je dosť dôkazov na znesenie obvinenia, a príslušnú právnu kvalifikáciu. Myslím, že ešte pri Jaroslavu Vyhaščakovu to skonštituovalo. Ale vtedy som ja nebol na špeciálnej To len ako pre záznam. Ešte tu bola teda veľmi známa kauza uh, Kajetana Kičuru, šéfa štátnych hmotných rezerv. A spomínam ju práve preto, lebo to bola naozaj veľká kauza keď vy ste ešte neboli špeciálnym prokurátorom, ale veľmi expresne rýchlo sa, sa vlastne e, e, začalo stíhanie, e, obvinil sa Kajtan Kičura, ale dodnes nie je podaná obžaloba. E, v prípade príbudajú e, obvinení, tak netrvá to už možno z pohľadu verejnosti príliš dlho a nebude teraz e, kauza Kajtana Kičuru, ktorý sa verejne vyjadruje o tom, že je priateľom Roberta Fica, e, ohrozená nejakým spôsobom? To si, to si nemyslím. Samozrejme, že keď je komplexná vec, kde, kde, kde sú vznášané obvinenia v ďalších a ďalších veciach, alebo ďalším a ďalším osobám, tak tá vec sa, sa rozširuje a máte pravdu v tom, že v nejakom okamihu treba proste useknúť. Nedá sa čakať stále na ďalšie obvinenia a, a proste tú vec potom e, spájať s ďalšími vecami. Čiže ja predpokladám, že v do, dohľadnom čase bude táto trestná vec e, v prípravnom konaní skončená. Čo znamená v zohľadnom čase? Nemám povedať presný termín. My ešte nemáme návrh na poranie obžaloby v tejto veci na, na špeciálnej prokuratúre, ale znovu v tej všeobecnej rovine, aby som nešiel do, do konkrétnosti, lebo to nemôžem úplne ísť, chcem povedať, že áno, v nejakom okamihu je potrebné tú vec useknúť a zažalovať. A nečakať na proste ďalšie a ďalšie pribúdajúce obvinenia, lebo v takom prípade tá vec sa stáva nie je skončiteľná v rozumnom čase. Nekonečné. <laughs> Viacerí politici, ktorí aj uspeli vo voľbách, hovorili o akýsi potrebe reorganizovať špeciálnu prokuratúru. Myslím, že dokonca Peter Pellegrini povedal, že ak sa teda zistí, že, že špeciálna prokuratúra už splnila svoj účel, pre ktorý vznikla, tak by bolo lepšie, aby sa stala priamo súčasťou nejakým odborom generálnej prokuratúry. Ale skúsme si povedať, čo by to znamenalo v praxi. Mohol by napríklad generálny prokurátor prideľovať konkrétne kauzy konkrétnym prokurátorom? Toto by sa udialo? Ja sa priznam, že, že tomuto návrhu nejak nerozumiem, nehovorím, že tomu akože rozumieť nejako, nejako musím, všetko ani nebol nejako úplne špecifikovaný, ale znamená teda to, že, že každý akceptuje, že na tie najzávažnejšie trestné činy musí byť nejaká špecializácia a že na tej najvyššej úrovni prokuratúry, teda napríklad na generálnej prokuratúre, budú prokurátori, ktorí budú vykonávať tú prvostupňovú agendu ktorú vykonáme dnes my v tých najzávažnejších trestných činoch. To teda každý akceptuje, že to je potrebné koncentrovať do nejakej, do nejakej jednej inštitúcie. A potom kvôli čomu teda tá inštitúcia, ktorá je v Pezinku, by, by sa, mala, by sa mala meniť, aký je tam dôvod, ak teda má byť jediný, že bude môcť generálny prokurátor do vecí zasahovať, tak to povedzme, povedzme otvorene. Ale to nie je nejaká systémová zmena, pretože podľa mňa špeciálnej prokuratúry aj špecializovaný trestný súd za tých naozaj 19 rokov činnosti svoje opodstatnenie ukázali. V množstve, stovkách, kaos. Čiže ak budeme diskutovať vecne a povieme si príklady, ktoré tu boli vyšetrené, odozorované, zažalované, súdené a prípady možno obdobnej závažnosti, niektoré na iných súdoch na Slovensku, tak máme pomerne ľahkú odpoveď. Veľmi jednoduchú. A, takže v tomto, ak tak diskusia bude, a budeme, budeme na, bude sa niekto na náš názor pýtať, tak budeme argumentovať. A myslím si, že v tomto, v tomto tých informácií a tých, tých, tých dády strašne veľa za 19 rokov, takže tam máme čím argumentovať. Okrem toho, že by teda, už ste to naznačili, generálny prokurátor mohol prideľovať teda konkrétnym prokurátorom konkrétne kauzy, a jednak by videl do tých kauz, ak teda správne rozumiem, že by mal v podstate vhľad do tých spisov oveľa jednoduchší. A je to tak? V zásade áno, že by áno, v zásade áno. A hrozilo by aj to, že by generálny prokurátor mohol napríklad veci, ktoré sú dnes príslušné špeciálne prokurátore, teda korupcia, úkladné vraždy, organizovaný zločin, že by mohol pridelovať iným prokurátorom? No, dnes sa zákon neumožňuje. Vy sa teda pýtate, že, že keby sa zrejme zákon zmenil. Keď sa zákon zmení, tak sa zákon zmení. To, to je keby proste... ste sa stali integrálnou súčasťou generálnej prokuratúry? No tak v takom prípade sa vlastne ruší špeciálna prokuratúra a, a predpokladám, že potom by platili nejaké všeobecné princípy. To znamená, že dnes môže generálny prokurátor s výnimkou našej výlučnej vecnej príslušnosti proste veci, veci jednotným prokuratúrom odnímať a prikázať ich dokonanie inej prokuratúre. Vy ste spomínali, že v úrade vás je zhruba 30. Ak by sem prišiel nejaký nový nadriadený, špeciálny prokurátor, mohlo by sa zrejme diať aj niečo, čo sa dialo za Dušana Kovačíka, o čom potom niektorí prokurátori rozprávali alebo vypovedali. Čo si vy úprimne myslíte? Koľko z týchto aktuálne zhruba 30 prokurátorov by sa v súčasnosti ozvalo, ak by sa takéto niečo dialo? ja e, nebudem vám hovoriť samozrejme, že nejaké čísla, ale ako si povedali, je 30 prokurátorov a ja, ja, som presvedčený, že, že takmer všetci. Takmer všetci by v súčasnosti jednak sú odborne zdatní, ale majú aj, aj takú integritu, že by, že by určite neakceptovali, keby sa začalo nejaké, nejaké manipulovanie zo strany vedenia špeciálnej prokuratúry. Takže sú sebavedomejší? Nie, to nemohli porovnať. Ja ich poznám dva a pol roka. Sme v veľmi e, v dobrom kolegiálnom vzťahu. Ja som to opakovane hovoril, že pre mňa je, je mimoriadným prínosom spolupráca s mnohými mojimi kolegami aj po tej stránke odbornej, ale aj po tej stránke ľudskej. V princípe tým, že, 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 že máme pomerne obmedzené spoločenské kontakty so svetom na vonok, tak možno, že o to, viac, o to viac spoločensky aj komunikujeme po tej ľudskej stránke. Ale samozrejme, že sa ma pýtate na otázky, ktoré, na ktoré neviem dať exaktnú odpoveď, čo sa udeje v budúcnosti, ak nastane nejaká situácia. A to by som ani nechcel komentovať. Tá, tá otázka smerovala skôr k tomu, že pracujú tu aj dnes prokurátori, ktorí tu pracovali aj za Dušana na Kováčika a vieme, akým spôsobom skončil Dušan Kovačík, že bol vyvedený, spútaný a, a napokon pravoplatne odsudený a množstvo vlastne rôznych jeho prešľapov vyšetrujete dodnes. Tak sa pýtam, že či tí prokurátori, ktorí pôsobili a boli ticho za Dušana Kovačíka, nebudú opäť ticho pri nejakom ďalšom špeciálnom prokurátorovi, ktorý by sa pokúšal zasahovať do ich práce. Ja si myslím, že, že sa situácia zmenila. Prokuratúra, nehovorím o špeciálnej prokuratúre, ale z tých mojich poznatkov, takmer trojročných, je, je zrejme, že, že, bol to uzavretý systém, kde v princípe málo kto sa verejne ozval. Tak, tak, boli prokurátori vlastne akoby vychovávaní. Robíme si svoju, svoju, uh, svoju prácu. Väčšina z nich prokurátorov si robila čestne svoju, svoju prácu. Koniec koncov tie citlivé veci uh, väčšinou ani pridelené, pridelené, neboli. Napríklad ani na tejto prokuratúre. Hej. A, a, ale, ale, bolo to také, uh, taký úzus, že, že o veci verejné sa možno až tak sa k ním nevyjadrujeme. To ja verím, že sa, že sa zmenilo. Že, že uh, ja si myslím, že už Nehovorím, že všetci prokurátori, to zďaleka to nechcem hodnotiť, ani nikomu do svedomia vstupovať to mi neprináleží, ale si myslím, že, že ak dôjde k nejakému znovu kriveniu správodlivosti, ako tomu bolo v minulosti, že sa určite ozve, ozve viac ľudí aj z prokuratúry. Keď ste sa ale ozvali vy, tak ste boli disciplinárne stíhaní Marošom Žilinkom. No to, to, to je, ja som do toho išiel aj s tým, že budem disciplinárne stíhaný, a do toho by som išiel, išiel znovu. Ja si myslím, že v krízových situáciách, ťažkých situáciách je potrebné sa ozvať, a aj keď to so sebou nesie nejaké riziko. A správne veci väčšinou nie sú bez rizika. Väčšinou tam vždy nejaké riziko je a treba ho na seba zobrať. A takisto berem na seba riziko aj teraz, pretože si myslím, ako som vám povedal v úvode, že, že by bolo um, nesprávne, ak nie možno trochu zbabelé, utekať. Ako povedal ten český kráľ Jan Luxemburský pri Krešťaku, tak toho sa budem žiť. 3,5 roka, minimálne 3,5 roka sa tu obvinujú politici, nominanti, rôzni funkcionári, im blízky nejakí oligarchové alebo podnikatelia. Ale keď sa pozrieme na výsledky volieb, tak práve rôzne strany, ktoré sú prepojené možno aj s týmito podnikateľskými skupinami, ktorí mali týchto nominantov, ktorí sa dnes priznávajú k trestnej činnosti, ku korupcii, k organizovanému zločinu, tak práve tieto strany mnohé a mnohí politici uspeli. Tak o čom to svedčí vo všeobecnosti? Nechce sa nám... To je dobrá otázka, ale na zlého respondenta. To, znamená, sa nám to je otázka na možno, možno, možno sociológov, činnosť? analytikov, ja na to mám nejaký názor, ale tým, že nie je to moja profesia, tak sa, tak sa, k tomu nebudem verejne vyjadrovať. A je to dobrá otázka samozrejme, na ktorú sa asi mnohí zamýšľame a má asi viaceré odpovede, nie je to taká nejaká úplne priamočiara odpoveď. Možno na vás otázka, že či ste dostatočne presvedčili aj verejnosť. Ja rozumiem, že jedna časť je tá, ktorá sa odohráva v pojednávacích miestnostiach a tá, ktorá je napísaná v rozsudkoch a druhá tá, ako pôsobíte na verejnosť. Viete, my musíme, už to môj kolega doktor Harkabus v jednom rozhovore povedal, neviem či ne práve Vás, že proste pri situácii, keď máme mediálnu obhajobu, keď, keď obhajoba je veľmi aj politicky z časti vedená, aj proste mediálne je, je vedená, my sme viazaní zákonom, musíme byť zdržanliví. Tak samozrejme ten pretlak tých informácií, tých tlačovek z jednej strany, my nemôžeme tomu konkurovať a ani, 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 po, ani početnosťou, ale ani obsahovou. Veď preto uh, Robert Fico na tej chalupe hovoril, že však on to nás bude tlačiť a utočiť, on vie, že, že ide za čiaru. On to tam priamo povedal ale bude to robiť preto, že veď sa nemôže brániť. Teraz to o niečo možno svedčí, keď idete do zápasu alebo teda útočí na niekoho, kde viete, že nemôže, nemôže sa brániť. To, to, to je nejaká možno charakterová vlastnosť, ale to tiež nechcem, nechcem ja komentovať. Ale musíme sa na, na zamyslieť nad tým aj my, myslím teraz celkovo na prokuratúre, že akým spôsobom možno intenzívnejšie komunikovať, zdržanlivo, ale intenzívnejšie, aby ten pretlak pochopiteľný z tej strany tej obhajoby nebol priveľký. Pravdou ale je, a priznám sa, že nepoznám štatistiku, pravdou ale je, že niektoré a viaceré obžaloby vám boli vrátené zo súdu a museli ste ich nejakým spôsobom prepracovať, alebo že tam boli skonštatované nejaké porušenia práva na obhajobu, napríklad preštudovanie, záverečné preštudovanie spisu. Čiže je na mieste, aby špeciálna prokuratúra a prokuratúri tejto prokuratúry robili menej chýb, aby si dávali ešte väčší pozor, pretože no, to sú vlastne náboje, ktoré, ktoré možno používajú títo kritici. Ale však ešte raz, ja som povedal, že máme úspešnosť 93-94%, čiže nie 100%, a určite, že aj my robíme chyby. A, a aj keď vrátim obžalovo za rok 2022 teda bolo neviem či 2-3 je to v správe o činnosti v parlamente dá sa to ľahko, ľahko overiť nechcem, nechcem teraz z hlavy nejaké číslo strieľať ale bolo to, bolo to, bolo to malý počet a, a, ale znovu sa vrátim k tomu že dôvodnosť trestného stíhania čo nám sa vyčíta že vedeme nedôvodne v jednom jedinom prípade keď si zoberiete príklad a, iný napríklad inej prokuratúry asi môžem povedať verejne, že Krajské prokuratúry v Bratislave, kde súdy v dvoch profilových veciach vyšetrovateľov a potom o veci e, Mako povedali, že stíhanie je vedené nedôvodne. V obi dvoch veciach. Nie, že tam nie je tam nedôvod väzby, že je nedôvodne vedené stíhanie. Tak si to porovnajte. Za 2,5 roka pri tých stovkách kaus u nás v jednom prípade. No a nechcem to už ďalej porovnávať. No. Neviete to porovnávať. Robert Fico síce spomenul prokurátorov, špeciálnej prokurátory, spomenul policajného prezidenta, ale nespomenul uh, sudcov a súdky nešpecializovaného trestného súdu, hoci v kampani figurovali aj, aj ich mena, aj, tento, aj, aj táto inštitúcia. Očakávate, že teda budú tlaky aj na uh, špecializovaný trestný súd? nič ja neočakávam, ani, ani, ani mi neprináleží niečo, niečo jednak očakávať a, a potom to nejako zverejnesko komentovať a už vôbec sa nebude vyjadrovať samozrejme že, že k súdnictvu. Faktom ale je, to som aj povedal na, na tlačovke, že špecializovaný trestný súd dokázal svoju podstatnenosť za 18-19 rokov, na v stovkách kaustoré, ktoré prejednal a rozhodol v rozumnom čase. Takže ak chceme sa baviť vecne a porovnávať Dĺžku konania, e, princípe aj výsledok toho konania na niektorých iných súdoch a na EŠTS, tak, tak, tak tam v princípe to poviem takže ani nie je veľmi o čomu. A, a to si cením mnohých sudcov všeobecných súdov, ale situácia tam je, e, musím povedať, že odlišná. A môžeme, ja tu mám aj nejaké kauzy z Mestského súdu v Bratislave, teda bývalých okresných súdov, koľko trvajú v profilových veciach vražda most pri Bratislave bola podaná obžalova aj roku 2008 alebo 2009. To je ten prípad, kde zomrel malý chlapec, 10 ročný. A doteraz tá vec nie je skončená. Proste to sú, to sú zásadné veci. Tak sa báme o tom, či naozaj chceme, aby aj v závažných uh, kauzách bolo v rozumnom čase rozhodnuté, lebo o neskorená spravodlivosť vlastne popretím spravodlivosti. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem za rozhovor tiež.